Myslíš si, že percento alkoholu sa všade na svete udáva rovnako? Tak to sa mýliš. Poďme si ukázať 5 rôznych systémov, ale pozor, ten posledný ti môže vybuchnúť v ruke. Začneme jednoducho. U nás sa používa ABV, Alcohol by Volume. Ak má niečo 40%, znamená to, že 40% obsahu fľaše je čistý alkohol. Easy však? No teraz začína chaos. Američania samozrejme museli byť niečo extra, tak si povedali: Poďme percentá zdvojnásobiť. Preto našich 40% je v USA 80 proof. Britský proof sa počíta zase inak. Alkohol s britskými 100 proof má zaokrúhlenie našich 57,1%. Niektoré značky toto označovanie používajú dodnes, napríklad Signatory Vintage s ich sériou 100 proof. Aby toho nebolo málo, tu prichádza námornícka verzia. Britský námorný rum sa vydával pri 54,5% alkoholu, čo sa označovalo ako Navy Proof. No a na záver Gunpowder Proof, čo je legendárne označenie v rámci rumu. Hovorí sa, že britské námorníctvo testovalo rum tak, že ho nalialo na pušný prach a ten keď sa vznietil, tak rum bol gunpowder proof. Táto hranica je tiež 54,5% a toto označenie dodnes používa napríklad značka Passers. Ak ťa baví objavovať tajomstvá alkoholu, hoď mi follow, nech ti na budúce neuniknú ďalšie kuriozity.